Vítajte pri prvej časti oktobrového prehľadu aktualít Trnavského kraja. Začneme návštevou nemeckého veľvyslanca v Trnave. Pokračovať budú poslanci na 26. riadnom zasadnutí zastupiteľstva. Minister Pellegrini ocení poradenské centrum na úrade kraja. Začiatkom mesiaca sa v Trnave konala i 10. župná paralympiáda. Okrúhlu 20. oslavovala Univerzita svätých Cyrila a Metoda. V divadle Jana Palárika ocenil Trnavský samosprávny kraj osobnosti späté s našim krajom. Pozreli sme sa aj na rekonštrukciu gymnázia Ivana Kupca v Hlohovci. V trnavskom kine Hviezda sa konal ekotop film. Navštívime aj vynovenú knižnicu Juraja Fándliho. Novinky má i stredná priemyselná škola v Trnave. Pozveme vás na dobrú kávu na súťaži baristov. Pripomenieme si 500 rokov reformácie a v divadle Jana Palárika oceníme sociálnych pracovníkov. Predseda Trnavského samosprávneho kraja Tibor Mikuš prijal v stredu ráno na pôde vyššieho územného celku mimoriadneho splnomocneného veľvyslanca Spolkovej republiky Nemecko Joachima Blakera. Myslím si, že to bol veľmi priateľský rozhovor. Pán veľvyslanec sa zaujímal náš región, hlavne teda o jeho geografický tvar. Samozrejme, diskutovali sme aj o tom, o spoločnej výzve, ktorej čelí celá Európska únia, a to sú migranti. No a samozrejme, bavili sme sa, pán Verejni sa pýtal na to, akým spôsobom predpokladá, že bude vytvorená nová vládna koalícia. Takže aj tam, vzhľadom na to, že o 2 týždne budú mať regionálne voľby, zrejme koalícia celoštátna vytvorená nebude. Čiže bola to taká zmes naozaj diskusie o aktuálnych problémoch. Na 26. riadnom zasadnutí zastupiteľstva Trnavského samosprávneho kraja prerokovali poslanci program zostavený z 10 bodov. Okrem iného sa venovali projektom v rámci programu cezhraničnej spolupráce Interreg, ktoré podporujú vznik cyklotrás a vodnej turistiky v južných okresoch Trnavského kraja. Ďalšie smerujú k sprístupneniu pútnických miest v našom regióne. Podobné projekty sú v príprave nielen s Maďarskom, ale aj s Rakúskom a poslanci prerokovali aj aktuálne zmeny pri príprave návrhu rozpočtu na roky 2018 až 2020. S blížiacimi sa župnými voľbami smerovali otázky novinárov na pravidelnom briefingu aj k bilancovaniu fungovania celého zastupiteľstva za uplynulé volebné obdobie. Je vidieť, že to je fakt, že toto zastupiteľstvo preukázalo viac ako 90% podporu z radov prítomných, prakticky priemernú podporu všetkým uzneseniam. A bez ohľadu teda na to, kto akým jazykom hovorí, alebo ku akej politickej strane patrí či nepatrí, tak sme sa dokázali na viac ako 90% zhodnúť na tom, čo je potrebné a prospešné pre občana tohto kraja. Podpredseda vlády pre investície a informatizáciu Peter Pellegrini urobil kontrolnú prehliadku poradenského centra v priestoroch Trnavského samosprávneho kraja. Centrum je súčasťou celoslovenskej siete poskytujúcej komplexný informačný servis o eurofondoch, ktorý od septembra 2016 úspešne funguje aj v Trnavskom kraji. Chcem poďakovať pánovi predsedovi Mikušovi, že reagoval na našu výzvu a už 1. septembra 2016 tu v Trnave vzniklo toto poradenské centrum, ktoré nám dnes bolo prezentované, a druhá veľká vďaka mu patrí, že po roku našiel pre toto informačno-poradenské centrum naozaj veľmi dobré, vhodné priestory hneď pri vstupe do samosprávneho kraja, veľmi moderne vybavené, a pevne verím, že tým sa posunie kvalita toho poradenstva ešte ďalej. Všetci veľmi oceňujeme tento krok vlády Slovenskej republiky prostredníctvom pána podpredsedu vlády, a to je to poskytnutie bezplatnej podpory žiadateľom, ktorí už môžu byť fyzické osoby, právnické osoby, samosprávy alebo mimovládne organizácie. Podotýkam, že aj činnosť tohto centra je refundovaná z prostriedkov vlády Slovenskej republiky, takže nejakým spôsobom nezaťažuje samosprávne kraje, takže bolo úplne prirodzené reagovať na túto výzvu a vytvoriť zodpovedajúce podmienky. Teší ma takisto záujem žiadateľov a teší ma úspešnosť mladých kolektívov, poradcov, ktorí pôsobia na jednotlivých krajoch, a teda zvlášť u nás. Takže želám tomuto poradenskému centru čo najviac žiadateľov, zákazníkov a čo najviac úspešných projektov.
Už po 10. krát sa v Trnave uskutočnila župná paralympiáda Trnavského samosprávneho kraja opäť s medzinárodnou účasťou. Cieľom podujatia je podporiť olympijskú myšlienku medzi športovcami so zdravotným znevýhodnením, pričom základnou myšlienkou je: nikto nie je iný, všetci sme si rovní. Slávnostné vyhodnotenie sa konalo na pôde Strednej odbornej školy obchodu a služieb, kde si 80 účastníkov prevzalo svoje ocenenia v troch základných disciplínach: streľba, šach a futbal. Moje pocity sú vynikajúce z tejto súťaže a súťažil som vo vzduchovke a v maloražke. V vzduchovke to bolo prvé miesto a v maloražke druhé. Ja strieľam 7 rokov a som tu 7 krát, takže super, nemôžem nič vytknúť. Myšlienka vznikla s tým, že chceli sme dať vlastne najavo spoločnosti, že nikto nie je iný, všetci sme si rovní a v tomto duchu sa nesie každý ročník a každý rok sa vlastne stretávajú športovci, paralympionici na tejto pôde a na športoviskách a s nadšením. A vlastne môžeme povedať, že túto paralympiádu alebo paralympiádu ako takú organizuje Trnavský samosprávny kraj 10. rok ako jediný. V Trnavskom divadle Jána Palárika sa na slávnostnom zhromaždení pri príležitosti oslav 20. výročia Univerzity svätého Cyrila a Metoda stretli predstavitelia akademickej pôdy, mestskej a krajskej samosprávy, ale i ruského, nemeckého a japonského veľvyslanectva. Rektor univerzity Jozef Matúš ocenil na pódiu niekoľko osobností, medzi nimi aj predsedu Trnavského samosprávneho kraja Tibora Mikuša za jeho trvalú aktívnu spoluprácu a prínos pri budovaní a rozvoji. Školu, ktorá má v súčasnosti 4 fakulty a 1 inštitút, navštevuje spolu 5800 študentov a dovedna počas svojej existencie odovzdala viac ako 24 000 diplomov. Oslavy 20. výročia trvali celý deň, začali sa ekumenickou bohoslužbou v katedrále svätého Jána Krstiteľa v Trnave a neskôr v divadle Jána Palárika oslovil slávnostné zhromaždenie vo svojom príhovore aj veľvyslanec Ruskej federácie Alexej Fedotov. Každoročne ocení Trnavský samosprávny kraj osoby alebo kolektívy za vynikajúce tvorivé výkony, významné výsledky vedeckej, technickej, umeleckej, športovej, publicistickej či verejnoprospešnej činnosti. Už 11. krát, prvý štvrtok v októbri, venujeme oceneniu najvýznamnejších osobností, ktoré sú späté s Trnavským samosprávnym krajom. Tibor Mikuš pri tejto príležitosti udelil aj tohto roku pamätné medaily a pamätné listy predsedu Trnavského samosprávneho kraja. Najvyššie ocenenie, čestné občianstvo, bolo udelené futbalovej legende Jozefovi Adamcovi a bývalému predsedovi telovýchovnej jednoty Slávia Jánovi Krištofíkovi. Svoje ocenenia si osobnosti a kolektívy prebrali na doskách divadla Jána Palárika v Trnave. Zbierame návrhy, iniciatívy občanov, primátorov, no a samozrejme aj sami s podpredsedami už ten kraj, myslím si, dobre poznáme a množstvo ľudí poznáme, takže tvoríme ten návrh, ktorý je potom prediskutovaný, pretože každý ten ocenený by mal spĺňať určité kritériá z hľadiska výsledkov svojej práce alebo činov, ktoré vykonal, ale aj z hľadiska veku. Odovzdanie alebo udelenie pamätnej medaily Jozefa Miloslava Hurbana je pre mňa čest a hlboko si to vážim. Ja ešte raz za túto veľkú pozornosť a čest pre mňa ďakujem. Veľmi som poctená, mňa to veľmi teší. Príjemné, veľmi príjemné. A veľmi želám tomuto kraju takého župana, ako je tento pán predseda. Veľmi ma to potešilo a to, že som sa tu stretla s toľkými významnými ľuďmi a stretla som tu moju spolužiačku, ktorú som nevidela už vyše 50 rokov, tiež bola ocenená. Som šťastná. Pretože gymnázium Ivana Kupca v Hlohovci vzniklo v roku 1936, oslavovalo v minulom roku okrúhlu a úctyhodnú 80. Rovnaký vek má pochopiteľne aj budova. Je to naozaj stará dáma, ktorá primerane svojmu veku aj vyzerala.
tomuto výročiu sme začali s rekonštrukciou v našej budovy. Začalo sa v prvom rade so zateplením a novou fasádou, ktorá úžasne prispela k omladeniu, vzhľadu predovšetkým. Po mnohých desaťročiach naša škola upútala pozornosť Hlohovčanov, ktorí si začali všímať naše gymnázium ako svoju školu, ktorá vychováva tých najšikovnejších študentov a pripravuje ich nielen do života, ale v prvom rade teda na štúdium na vysokých školách. Do budúcna počítame a naplánovaná je nielen druhá etapa zateplenia budovy, ale pripravuje sa rekonštrukcia výdajne jedál, ktorá tiež veľmi prospeje budove školy a vytvorí, počítam, krásne prostredie pre našich žiakov a aj zamestnancov. V trnavskom kine Hviezda sa uskutočnil filmový festival Ekotop Film Envirofilm, ktorý bol do obeda určený predovšetkým žiakom a študentom základných a stredných škôl a večer pokračoval hlavným programom určeným širokej verejnosti. Ponúkol 5 dokumentárnych filmov, ktoré zvíťazili na svetovom festivale, ktorý prebehol na jar. Medzi jednotlivými filmami bol pripravený aj sprievodný program, v ktorom Trnavský samosprávny kraj ocenil dlhoročnú riaditeľku odboru životného prostredia pani Olgu Sersenovú. Je to pre mňa veľká čest získať takéto ocenenie. Priznám sa, že som sa to dozvedela asi 2 alebo 3 dni vopred alebo dozadu a bola som veľmi prekvapená, no. Ale pracovala som veľmi rada v tejto oblasti a podarilo sa mi, myslím, že stmeliť kolektív ako na krajskom okresnom úrade, tak aj na Trnavskom samosprávnom kraji. Trnavský samosprávny kraj nám pomáha organizačne aj finančne a vlastne vďaka tejto pomoci sa môžeme navštíviť jednotlivé mesta Trnavského kraja. Okrem ocenenia festival ponúkol aj zaujímavú prednášku Ivany Maleš na tému Zodpovedný životný štýl, ako žiť bez odpadkov. Nádherná storočná budova knižnice Juraja Fándliho v Trnave, ktorej zriaďovateľom je Trnavský samosprávny kraj, bola zaradená v roku 2013 medzi národné kultúrne pamiatky. Samozrejme ako storočná budova už mala svoje limity a preto sa Trnavský samosprávny kraj rozhodol zrekonštruovať. Prvá veľká možnosť nastala v roku 2015, keď ešte bola posledná výzva z eurofondov a tým pracovníkov Trnavského samosprávneho kraja vypracoval projekt, ktorý bol nakoniec úspešný, vďaka ktorému sa podarila komplexná rekonštrukcia tejto storočnej budovy. V prvom rade sa zrekonštruovala fasáda. Tu musím podotknúť, že to bolo umelecko-remeselným spôsobom. Ďalšou časťou projektu bola výmena okien a dverí, čiže výplní, ktorá sa uskutočnila tiež umelecko-remeselným spôsobom. Ktorý je pochopiteľný, pretože budova si musí zachovať svoj historický a estetický charakter. Nie je to však iba o múroch, podlahách a oknách. Knižnica sú hlavne ľudia a v dnešnej dobe aj moderné technológie. Možno sme v tomto momente v Trnave jedni z mála, alebo možno jediní, ktorí poskytujú a je seniorom, dá sa povedať, bezplatnú službu, prístup k počítaču a prístup na internet. Využívame tieto naše počítače aj na kurzy počítačovej gramotnosti, pod názvom Spoločne to zvládneme. Stredná priemyselná škola v Trnave, ktorej zriaďovateľom je Trnavský samosprávny kraj, oslávila minulý rok už svoje 65. výročie. Momentálne vychováva viac ako 600 študentov v 6 študijných odboroch, napríklad strojárstvo, mechatronika či elektrotechnika. Za tak dlhý čas škola prešla rôznymi štádiami a aj samotná budova a vnútorné priestory potrebovali nabrať nový dých. Zrekonštruované boli triedy, strecha, okná, ale aj... Pred dvoma rokmi sme začali s veľkou rekonštrukciou kuchyne, ktorá teda po niekoľkých desiatkách rokoch prešla celkovou rekonštrukciou, to znamená, že boli upravené vnútorné priestory, bola tam navezená nová technika, celá kuchyňa je vlastne dneska zmodernizovaná a patrí medzi, myslím si, že najmodernejšie školské kuchyne tu v Trnavskom samosprávnom kraji. Tak je to modernejšie, modernejší systém, samý antikor, máme konvektomat nový, ktorý nám uľahčuje prácu, varíme špeciálne veci, nové polievky, nové jedlá, snažíme sa, ľudia chvália, to je naša pýcha, že keď strávnik pochváli strávu.
Podvečerná aréna bola svedkom ďalšieho kola súťaže Slovak Barista Cup Junior. Zúčastňujú sa jej študenti stredných odborných škôl a hotelových akadémií z celého Slovenska a súťažia v príprave espressa, kapučína a voľného nápoja, ktorého základom musí byť káva. Hlavnou výhrou je pobyt na kávovej farme v Brazílii. My sme založili túto súťaž Slovak Barista Cup pre dve veci. Aby sme namotivovali žiakov, aby sa oplatilo študovať na stredných odborných školách so zameraním čašník, barista a tak ďalej, alebo hotelových akadémiách. A aby sme namotivovali žiakov do Brazílie, kde vlastne sa môžu doučiť to, čo vlastne na Slovensku nie je možné. Je to skvelá príležitosť byť tu a sledovať súťaž, z ktorej vzíde šampión, ktorý na budúci rok navštíví Brazíliu, a je naozaj príjemné nechať sa prekvapiť novými nápojmi, novými chuťami, espresom alebo kapučínom, ktoré tu pripravujú. Taktiež gastronómia založená na káve je veľmi dobrá. Toto je nádherný piatok. Víťaz bude známy na budúci rok vo februári. Súťaž prišiel osobne podporiť aj veľvyslanec Brazílie na Slovensku, ktorého privítal na pôde Trnavského kraja jeho predseda Tibor Mikuš, aby spoločne s organizátormi a ďalšími čestnými hostiami ocenil najlepších. Je veľmi príjemné vidieť na tejto súťaži toľko skvelých mladých baristov z rôznych častí Slovenska, pripravujúcich skutočne dobrú kávu, pôvodom z Brazílie. Toto je dobrá príležitosť utužiť vzťahy medzi Slovenskom a Brazíliou. Naozaj som rád, že som to dnes videl. Sú tu veľmi sľubní mladí baristi, profesionáli. Príbeh reformácie má už takmer 500 rokov. 31. októbra 1517 pripevnil Martin Luther na portál zámockého kostola v nemeckom Wittenbergu tézy o odpustkoch. Tie spustili skutočnú revolúciu, ktorá navždy zmenila Európu. Po celom Slovensku sa preto v októbri konajú slávnostné stretnutia evanjelikov. V Modre Kráľovej v túto nedeľu oslavoval aj bratislavský seniorát. Duchovno-kultúrny program sa začalo 15. prednáškou o histórii reformácie na území bratislavského seniorátu, do ktorého patrí podľa evanjelického členenia aj veľká časť Trnavského kraja. Predsedníctvo Evanjelickej cirkvi Augsburského vyznania na Slovensku odovzdalo aj pamätné medaily k 500. výročiu reformácie významným osobnostiam bratislavského seniorátu. Okrem iných prevzal v zastúpení medailu bratislavský župan Pavol Frešo a za mimoriadny prínos ocenili aj predsedu Trnavského samosprávneho kraja Tibora Mikuša. Toto vyznamenanie považujem za veľkú čest a preberám s veľkou úctou. Je to podstatné Trnavský samosprávny kraj pre mojich kolegov, ktorých sa snažíme spolupracovať s evanjelickou cirkvou Augsburského vyznania na miestnej úrovni, úrovni seniorátu alebo krajskej, pri podujatiach, ktoré pripomínajú veľké postavy alebo vzácne momenty z našich národných dejín. Tibor Mikuš ďalej v prejave pripomenul obdobie národnej obrody a boja Slovákov za vlastnú identitu, vznik Matice slovenskej i kodifikáciu spisovného jazyka a ďalšie milníky našej histórie, pri ktorých stáli osobnosti evanjelickej cirkvi. Trnavský samosprávny kraj každoročne oceňuje pri príležitosti Dňa sociálnych pracovníkov, jednotlivcov alebo kolektívy za ich celoživotnú prácu a mimoriadne výsledky dosiahnuté v oblasti sociálnej pomoci, vzdelávania a integrácie zdravotne postihnutých. Tibor Mikuš v zrkadlovej sále divadla Jána Palárika v Trnave pripomenul nielen historické súvislosti vzniku tohto ocenenia. 16. október je venovaný pracovníkom sociálnej oblasti a je toto pripomienka práce doktora Bluma, ktorý prvý otvoril v roku 1888 ústav pre choromyselných, takže je to veľký humanistický odkaz pre nasledujúce generácie. My veľmi citlivo vnímame tú úžasnú prácu, ktorú robia tieto dámy a niektorí páni v domoch sociálnych služieb, keď sa starajú o odkázaných ľudí. Je to práca, myslím si, ktorá vyžaduje nielen vysoký stupeň profesionality, vysoký stupeň vzdelania, ale najmä je to práca, ktorá vyžaduje ľudské vlastnosti, empatiu, vcítenie sa, úctu k človeku a samozrejme aj lásku, lebo inak by tú robotu asi vykonávať nemohli. Takže úplne prirodzene sme zaviedli pred 10-11 rokmi oceňovanie a myslím si, že pre každého z nás
úradu samosprávneho kraja, podpredsedov, poslancov je naozaj tento deň veľkou príležitosťou poďakovať a uctiť si ľudí, ktorí vykonávajú naozaj neoceniteľnú prácu pre spoločnosť. Toľko prvá časť októbrového vydania. V druhej, zajtrajšej časti sa pozrieme napríklad na materiálovo-technologickú fakultu alebo do Cífera za seniormi alebo na odhalenie busty Jožkovi Bednárikovi.